podozrivo presne, to znamená, že skončíme nepresne. Koniec je vždy otvorený, uvidíme, ako to bude vzerať na konci. Teraz ste všetci zdraví, nadýchaní dobrého vzduchu, nič ste nepili ešte, na konci to vždy vyzerá celkom ináč. Ale dúfajme, že vydržíte pri dobrej hudbe. Program všetci poznáte, bolo by zbytočné ho opakovať. Ja len chcem povedať, že mám osobnú radosť, že sa tu opäť stretávame. Vďaka tým, ktorí to zorganizovali a ktorí to aj dnes tu organizujú a robia preto všetko, aby priebeh tých troch koncertov bol čo najpríjemnejší, najmä pre vás. To znamená, všetci sponzori tých tu vidíte na našich plagátoch, na našich zákrytoch, za nimi sú reproduktory. To je prvoradé a potom všetci ľudia z agentúry Rock Pop, ktorí celý rok robia na tomto festivale a ďalší, ktorí prichádzajú medzi nás práve na tieto 3 dni. Muzikanti sú všetci v Bratislave, všetkým sa to páči a všetci sú nadšení. My vždy rozmýšľame nad tým, či táto sála je väčšia ako tamta. Ona vyzerá, že je väčšia, ale možno ani kapacitne nie. Nevieme to sami odhadnúť. Dúfajme, že vydrží nápor, ktorý je už dnes skoro istý, pretože lístky sú vypredané, ale aj tak každý koncert, vždy pred koncertom predávame takú stovku, okolo od 100 do 150 lístkov pre tých, ktorí prichádzajú k nám zďaleka a ktorí predsa len si to v tom predpredaji nezaistili. Aspoň viac zaplatia za tie lístky, nie? Tak, všetko je pripravené. Želám vám príjemné počúvanie. Našou prvou kapelou, prvým účinkujúcim sú kolegovia, bratia z Českej republiky a z Moravy. To znamená, dvaja Pražáci a dvaja Ostraváci sú to, ktorých určite budete poznať a celé sa to skrýva pod menom The Rhythm Desperados. Thank you.
Thank you.
Dobrý večer, Bratislavo. Tohle je Rhythm Desperados. Já představím mé spoluhráče na basu, Zdeněk Wimpy Tichota. Nejvyšší basista, kterého znám. Na bicí lídr, kapelník Michal Hejna.
Další rytmický otrok na perkuse, Pavel Plánka. Dnes už napůl Bratislavák, Michal Žáček. Já jsem Adel Boris Urbánek a hraju na klávesi. Děkuju. Tak jistě jste poznali první skladbu, kterou napsal Joe Zawinul a nazvali Birdland. Druhou písničku jsem napsal já a nazval jsem ji 97. Avenue. A teď vám zahrajeme další moji věc, kterou jsem nazval Come and Play. Pojď si hrát. Thank you.
Děkujeme. Michal Žáček. Děkujeme. Moc děkujeme. Tato skladba se jmenuje Deja Vu, kterou vám teďka Michal zahrál, a my vám teď zahrajeme skladbu, která dala název našemu albu, live albu, který jsme nahráli v pražském klubu Agarta. To album se jmenuje Volcano, stejně jako tahle ta skladba, taková hudba Volcano. Thank you.
Desperados. Moc děkujeme. Tak a teď vám zahráme úplně poslední písničku našeho bloku, neboť po nás přijdou fantastičtí jazzmeni, vy to víte, vy tady jste kvůli nich taky. Takže poslední skladba se jmenuje Friday's Dance Evening. To je dneska, ne? Jo, tak jsme se trefili, dobrý. Thank you.
Zdeněk Jim Pitichota, Michal Hejna, Pavel Planka, Michal Žáček, Boris Urbánek. Děkujeme. Yeah. Ďakujeme pekne, to bol úvod dnešného večera. Keď ináč nedáte.
Rhythm Desperados.